Áno. Dobre, ahoj Heňo, vítam ťa v tomto. Čau, Silár. Heňo, povedz niečo o sebe. Tak, volám sa Henry Ravas, som zo západného Slovenska. Už v Anglicku som 5 rokov vlastne. Prišiel som Aj to nám povedz. Prosím? Aj to nám povedz, že čo robíš v Anglicku? Hrajem profesionálne futbal za Derby County FC. Už som tu vlastne, toto bude moja 3,5 roka, čo tu hrávam. Tak vždycky som chcel hrať futbal profesionálne. Našťastie som sa dostal do brány. A potom cez Slovensko som mal krásnu cestu tu do Anglicka a každý deň si užívam svoj život. No, a ako si sa dostal do Anglicka? Vedel by si nám porozprávať? Tak zo začiatku by som asi tak začal, že som na Slovensku som chodíval na kempy Just for Keepers s tebou vlastne. A bol som na pár kempoch s West Hamom United a potom na v Senici, čo to bolo, Brankárska vojna. Goalkeepers World, tam som bol, no. A vlastne vtedy si pamätám, že s West Hamom sa o mňa zaujímal ich brankársky tréner, čo bol na Slovensku, ale nakoniec to nevyšlo. A sranda bolo, že pred 4 týždňama som proti West Hamu 23 hral. Aj som sa s JJM porozprával po zápasy. A vlastne tak potom nakoniec to nevyšlo s West Hamom, ale došiel na Slovensko do Galanty Ian Pledger, čo bol vtedy v Peterborough. A tomu som sa zapáčil a potom som išiel na 2-týždňovú skúšku do Peterborough United a vlastne oni ma potom podpísali. Á, super. A v ktorých kluboch si hral doma a v Anglicku potom? Tak doma som hral za FK Senicu, ešte predtým, ako boli ligisti, potom už ako aj do prvej ligy sa dostali. A to bolo do U15 a v druhej polke sezóny za U15 som prestúpil na Myavu, kde som vlastne hrával za U15, za U17 a potom na ďalší rok, keď už som mal prvý rok dorastie byť, tak si ma vybral tréner U19. Takže tú celú sezónu som osýtal za U19 na Myave, čo mi veľmi pomohlo, ale musím aj povedať, že som dosť individuálne chodíval trénovať do dedinky, kde bývam, vlastne na Slovensku, kde som už o 13 rokov trénoval s ich a mužstvom, lebo potrebovali druhého brankára. Tak vtedy vlastne to mi moc pomohlo, pretože som ďalšie 2 tréningy do týždňa s nimi mával a tam dosť mi to dalo do mojej brankárskej kariéry. A akých trénerov brankárov si mal potom? V Senici vlastne musím spomenúť Miroslava Mentela, ktorý akože na Slovensku je veľmi známe meno a dosť mi pomohol. Aj som sa niekedy s ním stretol, keď som dobehol domov a vždycky sme prehodili pár slov. Potom, keď som bol ešte malý, som mal Braňa Valienta zo Senice, Rada Valienta zo Senice. Tie dve mená v Senici sú veľmi známe. Na Myave som mal Miroslava Holčíka. A potom už s tebou som vlastne pracoval, čo sa týka, keď som prišiel na kempy. A potom teda Ian Pledger v Peterborough. A Jimmy Walker, ktorý hrával za Tottenham. Ten bol vlastne brankársky tréner v Ačku Peterborough. Potom Ian sa tam dostal, keď som bol aj v Ačku z Peterborough. A potom som vlastne v Boston United, čo som bol na hosťovaní, sme nemali brankárskeho trénera, ale som stále trénoval s INM v Peterborough a v Derby Jason Pearcy, tiež ktorého vlastne poznáš, Just for Keepers. A v Ačku sme mali pár brankárskych trénerov, jeden bol Pascal Zubehluber zo Švajčiarska, kedy si hrával za Švajčiarsko, neviem, či neodehral aj nad 100 zápasov za nich. Všetko známe mená. No, potom sme mali Kevin Poole, ktorý vlastne chytával v Anglicku aj v Derby Bowl. A teraz nakoniec máme vlastne Shea Given, čo je veľmi známe meno, čo sa týka v Anglicku aj v Írsku.
A ešte predtým aj som párkrát trénoval s Ericom Steelom. Keď som sa dostal na San Jose Spark na konferenciu, tak Eric Steel zobral tréning a s ním tiež som párkrát trénoval, ale ten bol vlastne v derby predo mnou. Áno. A sú nejaké rozdiely v trénovaní brankárov u nás na Slovensku a v Anglicku? Vedel by si to porovnať? Alebo nie sú? Áno, aj sú, aj nie sú. Myslím si, že tuto tí brankárskí tréneri, by som povedal, majú viac skúseností, vedomostí. Nie vo všetkých kluboch samozrejme, ale čo aj teraz. Tréningy sú docela iné, pretože čo ja som bol na Slovensku, tak vždy sme mali len, ja neviem, dvakrát do týždňa brankársky tréning, alebo a to bolo všetko, odkedy som bol malý, to bolo všetko. Tuto vlastne už v tých akadémiách, tí brankársky tréneri pracujú s týma deťami od mlada, takže už tie technické veci sú, už sa postupne do tých detí dávajú od mlada, takže už to je trošku iné ako na Slovensku, keď u 15-ke bol brankársky tréner. A keďže pracujú skoro dennodenne spolu, tak viac aj poznajú vlastne tých brankárov, ale celkovo neviem porovnať úplne, pretože ako som povedal, na Slovensku som až tak, neviem, keby mám mužského brankárskeho trénera, tak asi by som vedel porovnať viac, ale dosť je to tu zdokumentované, čo sa to aj týka v profesionálnych kluboch, máte všade kamery, všetko nahrávajú, potom analyzujú a analyzujú sa zápasy, po každom zápase je aspoň derby, analyzujeme, čo som mohol spraviť lepšie, čo sa dá. Tréningy technicky majú anglický štýl, ktorý sa snažia učiť, ktorý asi poznáš. Na Slovensku si myslím, že to je viac tak, že čo sedí pre brankára. Boli tomu aj keď v Premier League alebo v Championship, keď dojde nejaký medzinárodný brankár, tak techniku má všelijako by som povedal, ale anglickí brankári majú striktnú techniku, čo vlastne v Anglicku učia už od tých detí. A keďže to už učia od mala, tak ten brankár si na to zvykne a použije to pre svoju výhodu. Možno z hľadiska trénerov je to ľahšie si sledovať, keď máš vytýčené body, že aké body má sledovať u brankárov. Áno, presne. Aj majú vlastne túto tí maso-cycle, micro-cycle, že každý týždeň, čo majú spraviť a potom vlastne aspoň teraz aj Shea Given sleduje zápasy súpera a keď napríklad sa vie, že ja neviem, oni budú strieľať z diaľky, tak podľa toho sa prispôsobia tréningy. Keď sa vie, že budú väčšinou centrovať, tak podľa toho sa prispôsobia tréningy, takže sledujú sa akože podľa aj súpera, ale myslím si, že aj na Slovensku to funguje, takže ťažko sa mi porovnáva až tak, keďže nemám zo Slovenska až taký pohľad. Erika, okrem Shea Givena, koho máš trénera ešte v Derby County? Hlavný tréner je vlastne Frank Lampard, ktorého predstavovať asi nemusím, keďže je dosť známy. Potom vlastne asistent je Jody Morris, čo tiež hrával v Chelsea dlhé roky, takže máme teraz veľmi známu a zaujímavú kombináciu trénerov. Potom je tam ešte aj Chris Jones, ktorý vlastne bol dlhé roky v Chelsea v akadémii, takže je veľmi, veľmi kvalitná váčka, sú veľmi kvalitní tréneri. Z Lampardom niekedy kopeme priam aký po tréningu, tak ho niekedy trošku mu sebavedomie zadzujem. Ale o mne párkrát. Super. Henio, veľmi pekne ti ďakujem za interviu. Prajem ti veľa úspechov a dúfam, že sa s tebou môžeme takto porozprávať o zaujímavostiach v Anglicku. Možno, ako sme sa dohodli, že sa stretneme zase na budúci mesiac. Môže byť? Áno. Áno, dúfam, že sa aj uvidíme na Slovensku, keď prídem. Dobre. Ďakujem pekne ešte raz. Ahoj. Ďakujem. Čau.